Neboj sa! Jedzme piva a ideme do... preč! A to už... Viete, není otvorené! Nie! Počúvaj! Ten DJ volá, čo žere! Čo? Či ten DJ volá, čo žere! Jak to myslíš, že volá, čo žere? To si žere volá, keď zlízko! Nebuď to, to či nemu zaujatý! Určite áno! Čo určite áno? Určite volá, čo žere! Počúvaj, nemôžem si pomôcť, ale pripomína mi to tie primitívne kmene, keď vyvolávajú dažde. Ale... Víš, tí spetovaní šamani si prášku volaku halúza kúzle 106. Ale... A potom začali drogovať všetci a vznikla vypúšťa tejto party. Ale sa všetci nedrogujú. Všetci nie. Iba tí, čo majú pásky na rukách. Keď ty nebyl taký múdry, tak povedz prečo, hej tam má jednu pásku a hej ten k***ve. No ten k***ve si zaplatil na dva dní. Chcesz mi povedať, že hej tá p***a, čo tam skáče na tom parkete? Vieš to rád, tá čo tam skáče, jak jojo? No. Má tri pásky na rukách, to tu bude až do nedele.